časoch, keď sa Bratislava ešte volala Prešporok, mestom sa šírila legenda o veľkom čiernom psovi. Mal oči ako uhlíky, srsť tmavú ako noc a na krku zlatý kľúčik. Volali ho Čaunkerl. Podľa legend bol strážcom pokladu ukrytého niekde pri Červenom kríži. Ale ukázal ho len tým, ktorí boli čestní, odvážni a bez hriechu. Ostatní sa vraj nikdy nevrátili. 13. marca večer opustili dom traja muži. Karol William Helvik, stolársky tovariš, jeho syn Andrej a ich priateľ Ján Hamelík. O pár hodín neskôr prišlo zemetrasenie a o deň neskôr ich telá našli na Machnáči. Boli mŕtvi, bez známok zranenia, bez zápasu. Pri sebe mali modlitebné knižky a medené platničky so zaklínadlami. Hovorí sa, že sa pokúšali vyvolať ducha, že chceli nájsť poklad, o ktorom legenda hovorila, ale niečo našlo ich. Odvtedy vraj raz do roka môžeš na Červenom kríži počuť škrabanie pazúrov a cinknutie kľúča.